No takže čaute ľudia, vítam vás u nového videjka po dlhej dobie a dneska si zahráme Fortnite. Hej, toto je skúšobné videjko, dneska v sobotu o 8 večer natočím live event, ale neviem kedy vyjde videjko, ale myslím, že asi už o 8. No tak poďme, dáme iba jednu hru, hej. Kubo, daj ready. Ale oni ma počujú, vy ma počujete? Asi yes. Videl si tu ma pozriem shop, Ninja Soul. Ninja vlastne dostal takúto Blitz edíciu. Nie, nič nové v šope. Huntrix budú na live na evente. A to sú to tie skiny, čo boli. Lebo keď ku nemu tam malo, to vieš, hotovo. To musíme byť spolu. Aha. Capcast je, okej. Teraz skoč. Skočím, dobre. Ja by som typoval, že by sme mohli ísť do tohto tladu. Ja idem tu ja idem. Všetci spolu. Tak kde ideš ty? Som teraz označil ten dom. Nie, kámo, to nič nie, ja som čakal, že to bude ani tu. On mám daj ako zbraň. Dostal? 40? Ja nemám jednu zbraň, kamo. Poďte, ale to ten. Kamo, helpa, Adam, helpa. Mňa idú traja. Ale ja nemám ani jednu zbraň, kamo. Kamo, keď sa dajak skúsiš dostať ku mne, ja sa budem... Chytaj, bel to. Bel to. A chod tabie. Tabie, poď. Dáš ho, poď. Poď. Nevadí. Daj ešte vám. Daj play-gun. Nevadí, no Toto poklako, ja som prepáčte. si ho nevšimol, kámo. Ani mne to veľmi nejde, ja som ledva prešiel na odvodač, viete? A dám zase na klávesnicu. Takže, no. Poďme, akže ide, Capcasty, to tam je veľa ľudí. Nie to ako asi... Nie to asi najlepšie toto, ale veľa ľudí tam je. Yes, ideme. No dobre. Ok, ideme na push. Ideme push. OK. Ako jeden by mohol ísť sem, jeden tu. Ty chod sem, ja pôjdem tu, okej? OK. To máme oproti sebe, tam bude taký istý London, tam stane. Jedna Česka všade. A potom, ak to stihne, tam vyletí aj to dole tam. Tak ja idem to, čo je označené, ty ideš to vedľa. Nie, ja som chcel ísť to, čo je označené. Kaká na to povie spolu. OK. Iba, že tu vedo mňa sú veľa typkov. Koľko to je šlo? Ja už mám jednu zbraň. U mňa dole. Asi bot to bolo. Idem helpa. On je dole. Aha, OK. Si poď? A nechaj mi bloku, please, ja nemám. Nemám taktikálku, tak viac stačí. Ja už idem tu. OK. Koľko to vydá? Však tu je ešte jedna česká, chlapče. Ne, typek. Kde si ty? No, jak sa cítiš? No, jak sa cítiš? To ti dáva aké? To ti dáva hapička. A toto si dá... Pozor, taký typek je tu. Jak vieš? Však počujem jeho kroky, ne? Ja idem hore.
dole. Dole? Okej, dobre. Ty si dobrý dneska. Mám 3 kg, čo? Máš 3 kg, okej. Počkaj, chodí tu. Koľko tu není, tak málo ľudí zase. Chodí. Kde? Zmizol. Asi utekal po rieke niekde. Seseda má čeraj kalmu. Bezpečnosť na prvom mieste. Kde je tá česká, kamo? Aha, neviem. A že nevieš. Ja som povedal, že ja viem. Aha. Mám knihy, tak musím nájsť asi 3 knihy, to je co? Otvor česku. No, to sa konec zabral. A náboje? Chodí, Má. tu je. Moja, nič. To nemáš také náboje do bloky. Ja mám iba 13, ja nemám akorát najviac. Okej, tak to potom nič. To mi nemusíš dávať. Ja len hľadám to modu ako česko s nábojkami. A tam by mohla byť jedna dobrá. Ideš na ten žeriav, alebo tam, kde idem ja? Neber mi to, to je pulské, hej. Tu máš, keď chceš, ale to nemusíte. Ne, toto hla. Ja už nechcem nič. Joj. Pána Boha. Yes, mám lepšiu. Dám hore na tom žeriave, je keď tak tá delka, hej. Počkaj, to zberám. Ale siva, ale je tam. Jesť náboj do blokovnice, jesť konečne, mám 12. Okay. Ja mám 17. Hej, dedovi treba potom natočiť video, nie tu na YouTube. A potom, hej. U mňa. Dostal. Dole. Takže to ty si. Dole. Kamen. No ja som ho dovolil. Nie, ja som. Nie, ja som dodal. Nie, ja som ti ho vyžal. Mali stopnúť teraz, že či je to ono. No á, Dohráme už ho. Dobre, ale na hráne zastavím, nejde, že nebolo. Nie, šeď. Počúvaj. Koľko bude za hra? Že mám 28? 28. hej. Dobre, dáme zavolanie. počkaj, čo? Kedy som urobil? Aha, Pod mostom je Česko. pod mostom? Tam, kde ty bývaš teda, čo? Som ti to dobre vyžral, ty si išiel. Ok, to bereme. Aha, no. GG. Poď tu by mohlo niečo byť. keď To nebude sú nejaké veľké. zo... A to na je krasty, pozor, krasty. Klasty? To idem. Áno, Šutím ho, ty ho zavestav. Vaj, poďte. Chceš to, alebo ne? nie, nechcem. Ja s tým bavím. Si mažem. Aj, tie balony mi musel už dať. Kovo, hlavne, že som zabil 6 typkov. Ale toto. Au. Nebolo, aha, no, toto. Tak čo, to sa vôbec. U mňa 2. Aj, hej! Adam! To? Ja som to, som miloval. A ty sa bavíš. Ja som ich nahitoval. No jasne, ja inak. Jasne, jak inak.
S tebou, ty sa ozrieveš kvôli všetkému. Si úplne preč a ja tam fajčím, kamo. No i z toho by bolo pre tohto videa okolo všetko a nezabudnite dneska v noci, hej, bude videjko, ale možno videa až zajtra v noci. Dešeno, dešeno. Nie, toto už povedal, že musíme končiť. Tak to budeš vypnúť. Tak dovidenia, čaute.